A v tomto smere chceš ísť? Rovno. Dobre, poviem, že to je jedno vo ktorom. Dobre. Ja som myslel, že sa vrátime naspäť a tam pôjdeme, ale dobre, je to jedno. Urobíme to v rovine a vrátime sa späť sem. Dobre. No. No. Chceš zábor, že koľko ideme? Nie. Tak bude druhý. Druhý je už lepší. No, my nemáme stále papier. Ešte stále nemáme. Viete, žalka vôbec. Viete, žalka dneska na moste. Tu je to osvetlenie. Nebudeme mať dnes. Však inak to je jasné, že... Pohoda bola tak, že nemusíme všetkých papier. On ten posledný, bohužiaľ. Napríklad, keď budú, je pred nami. A potom ešte tie ďalšie štiny. To, čo dostáva priebežne, sa pozerá, takže my sme pripravení. Tie sú myslené ešte. Keď všetko dobre povedia, teoreticky, to mohlo. To znamená, z princípu si bolo naraz ako sú v Bratislave. Chcem im mluviť skôr možno teoreticky. Ne, ja myslím, že... Ja som myslel, že to bolo, ja som myslel tam to štvrtý a ten zašlek akela, ale tuto čo to... Kde je váš otlač? Takže to tak po mesiac neskôr, že mesiac. Bohužiaľ. Jasne. Vidíte? Nemá to to je Ďakujem. Pôjdeš, mňa zavadzať. Díky. Na křižovatce. Na to budú strieľať. Niečo by spálili, my sme napríklad niece. Pošli info, ja to potom tam napíšem.
To by malo byť predsvez na to najviac, ne? No, na nejakú fotku. No, a fotky tam vidíme každý jeden. Že akože mám Zatiaľ len kľúč. nejakú skrátku na Áno, tu zatiaľ tá predsvez. FTF električku, že prvý sme videli, že fakt, first to see. Tak, že ja to si